Keď sa stretnú dva samce paviána guinejského, pozdravia sa tak, že po A staršia opica prisadne mladšiu, po B pohľadia si genitálie, alebo po C navzájom si strčia prsty do nosa. To sa mi páči. A keby nebola správna odpoveď, to je tak, dobrá odpoveď. Tak, Juro. Dobre to je iné. Nie, to je strašne pekné. Lebo staršia opica prisadne mladšiu, to nemá až taký humor, no čo? No nemá, ale... Prečo by si ubližoval ten druh? Ako, zase oni sa prejavujú tak dominantne, že akože... Je tam taká tá hierarchia. Alebo... Alebo... Servus! Však... Ako sa máš? To je najkrajšie. Ja si rádzajom strčia prsty do nosa. Tak ktorá sa ti zdá taká normálnejšia? Mne sa páčia tie prsty v nose. Ale je to hovadina. Ale oni zisťujú, ako samce vie, že to oni si to fakt tak vyskúšajú. Že jak si na tom? No jasné, určite. Si pohľadia genitály. Či mu to vôbec dovolí, vieš? Ja by som povedal, heš! Či myslíš, že oni akože tak... No on je zvedavý. No je zvedavý. Veď na je toho, že či je teda väčší ako on, vieš. Ale oni sa idú len pozdraviť, veď oni nejdú bojovať o samicu. To je len také zdvorilostné. Ale predstav prosím, si, že paviány ideš... bojujú stále. Však to sú bojovné plemená. Plemená! To sú jedni z najbojovejších plemien na Guinejskom poostrove. Poostrove. Povedz si ty, nechám to na teba. Nie. Že ja chcem byť, teraz sa rozhodnúť podľa teba. Dáme to A. Dobre, dajme to A. To je logická odpoveď. A. Staršia opica prisadne mladšiu. Pozrime sa na správnu odpoveď. Šesťmesačné pozorovanie paviánov guinejských povedalo vedcom v Chicagu veľa o ich správaní. Pozdrav medzi samcami je pre oboch test vzájomnej dôvery, ktorú riskantne ukazujú tým, že sa navzájom dotýkajú najintímnejších zón. Nie. Manipulácia s genitáliami pre nich v tomto prípade nemá žiadny sexuálny podtón. Ide hlavne o komplexný rituál zdravenia sa, kde jeden druhému dajú najavo, že si veria natoľko, že sa pustia do naozaj osobnej zóny. Je treba poznamenať, že tento pozdrav je vyhradený pre paviány na rovnakej sociálnej úrovni a nemá naznačiť, že jeden z nich je silnejší. Ale nie je to nikde natočené. Tak. No nikde to nie je, no. Pavián Guinejský sa zdraví tak, že si so svojím partnerom, respektíve priateľom... Pošimre. Tak.